Futbalové Vianoce v Čaci si už nevieme predstaviť bez poriadnej porcie kvalitného halového futbalu. Tento šport je veľký fenomén a presvedčiť ste sa o tom mohli 28. decembra v športovej hale Pratex. Uskutočnil sa tu v poradí už 23. ročník Štefanského pohára. Opäť prilákal veľké mená a boli sme svedkami neopakovateľných momentov, ktoré dokáže priniesť jedine tento turnaj. Ale pekne po poriadku. Tradične 10 rústiev v dvoch skupinách roztočilo zápasový kolotoč od skorých raných hodín. Záverečné zápasy v skupinách priniesli tuhý boj o postup. Oči domácich fanúšikov sa predovšetkým sústredili na minuloročného finalistu Benficu Gem. Do posledného zápasu v skupine vstupovala s nožom na krku. Musela vyhrať. A práve to sa domácemu celku vyplatilo. Prehra 3-5 vystavila chalanom stopku na turnaj predčasne. Museli sme hrať o 5 gólov, vedeli sme, že to není ľahký super, išli sme do toho, chceli sme to skúsiť, ale takisto ako minulý rok vo finále sme dostali rýchle góly a otáčať, neviem, nie je to asi naša parketa otočiť zo stavu 3 na 5, alebo neviem, je to škoda, proste som sklamaný po tom poslednom zápase, ale nič sa nedá robiť, no, je to šport. Tie ďalšie zápasy v skupine, ktoré ste odohrali, boli z tvojho pohľadu aké? Prvý zápas bol s veľmi ťažkým superom, ktorý to tu valcuje, všetkých superov porazil. To sme vedeli, že keď tam uhráme nejaký ten bod, tak môžeme pomýšľať v pohode na postup. To sa nám nepodarilo a v druhom zápase sme takú iskričku nádeje, vyhrali sme, mali sme 3 body, lenže vedeli sme, že nás čaká strašne ťažký super Travelstar, ktorý do tej doby, kým s nami hral, nemal ani bod a s nami, čo strelil na branu, to im tam padlo. Škoda, že oni neuhrali tie svoje body, aby sme mohli obidvaja slaviť ten postup, ale bohužiaľ postupiť musí najlepší ten, čo najviac bodov získa a to sa podarilo ostatným superom, nie nám. Vládne teraz v šatni medzi chalami veľké sklamanie? Ja si myslím, že padne nejaké to pivečko, nejaká tá slivovička a budeme to hodnotiť, budeme hľadať určite chybu u ostatných, len nie u nás a ja si myslím, že to dopadne zase dobre, tento turnaj. Poriadne zamotané to bolo aj v druhej skupine. Posledný zápas medzi Sportikou a Maximom mal rozhodnúť o tom, či ďalej postupí tým BU1. Svetinu tohto celku hájil známy slovenský brankár Dušan Kuciak, ktorý tento duel sledoval v mixzóne. No nevyzerá to pre nás najlepšie, lebo vedie to mužstvo 2-0, takže asi nepostupíme, skončíme len tretí. Ale my sme sa v prvom rade prišli zabaviť, pobaviť ľudí a stretnúť sa s kamarátmi. Tak ty tu už nie si prvýkrát na tomto turnaji, ty si tu už bol viackrát. Ako sa tu cítiš? No, ja som dal na nejakú, povedzme, dvojročnú prestávku, ale teraz proste dostal som možnosť urobiť mužstvo, tak s chalami sme sa dohodli, že to pozbierame. Podarilo sa dotiahnuť Ondreja Dudu, Haraslina, Pavla Sklárskeho z Legie Varšava, takže to mužstvo je, by som povedal, zvučné a myslím si, že fanúšikovia alebo tí ľudia, čo prišli, sa na našich zápasoch museli pobaviť. Je rok, vlastne končí rok 2018, tak zvykneme aj tak bilancovať tento rok. Aký bol pre teba z futbalového hľadiska? Turbulentný, lebo povedzme tak, tú minulú sezónu sme hrali o záchranu. Zachránili sme sa 2 kola do konca, takže to bolo veľmi aj vyčerpávajúce, namáhavé. No a teraz je nová sezóna a zatiaľ to vyzerá celkom dobre. Ja ťa doplním, že zatiaľ ste v tabulke prvý. Už sa hovorí o tých majstrovských ambíciách u vás v kabine? U nás v kabine nie. Stále možno nejakí novinári, niekto, možno niekomu aj vádime, že práve my sme na prvom mieste. Ale my v kabine sa o prvom mieste alebo o titule vôbec nebavíme, lebo aj to je to, že sa nám možno darí to, že ideme od zápasu k zápasu. Dušanov tým nakoniec obsadil tretie miesto a nepostúpil. Po základnej skupine skončil aj tým OVB Víno Levice, v drese ktorého sa predstavil ďalší známy hráč Jakub Holúbek, obliekajúci dres MŠK Žilina. Tak nebolo to úplne podľa našich predstav. Chceli sme samozrejme postúpiť skupiny aspoň, ale ten začiatok sme nejak nezachytili moc a sme sa tak horšie rozohrávali, ale myslím, že skôr je to o tom, že sme si to užili, trošku sme postretávali kamarádov, chalanov, čo hrávajú v zahraničných ligách, pokecali sme, takže myslím, že celé to je hlavne aj o tomto. Ale predsa, keby som teda mohol spýtať, čo rozhodlo o tom, že sa vám nepodarilo ísť ďalej? Tak neviem, a možno, že neboli až takí kvalitní, ako sme si mysleli a neviem, musíme si to rozobrať potom niekedy, asi o rok. Jakub, ty si tu už po tretí krát, tak možno sa ťa aj spýtam, že ako by si tú atmosféru tohto turnaja zhodnotil? Podľa mňa tak minimočná atmosféra, lebo vravím, že príde tu veľa chalanov z rôznych klubov a dá sa povedať, že sa nejak tak medzi sebou poznáme, takže vždy tu je taká kamarátska atmosféra a ľudia chodia, má to nejaký ten náboj do seba.
každého hráča aktívneho sa pýtam, alebo tak bilancujeme vždy ten rok 2018 po futbalovej stránke. Ty by si ho ako zhodnotil? Tak asi tiež by som si predstavoval trošku inak, pretože nehrával som až tak často, ako by som si predstavoval. Bude tam nejaké zranenia, takže myslím, že nebol to úplne ten najlepší rok asi, ktorý som mohol mať, a dúfam, že teraz ten ďalší nastavujúci rok, že bude o mnoho lepší. Do ďalších bojov postúpili týmy Jamir SK, Vanessa, Zapomariska Očo a Sportika tým. Kým v zákulisí tréneri pripravovali taktiku do ďalších bojov, diváci si mohli vychutnať čisto exibičný zápas medzi Československým Levom a Internacionálmi Kysúc. V záplave zvučných mien legendárnych futbalistov sa predsa len jedno meno vynímalo – Jozef Štimpel. Čo priviedlo jedného z najznámejších hokejistov na Slovensku na futbalový trávnik? Veľmi dobrá partia a snažím sa učiť hrať futbal od starých pánov a od starých futbalistov, takže je to pre mňa taká ďalšia výzva. A je to ťažké sa učiť futbol? Je. Verte tomu, že je to na lade, sem tam sa dá aj trošku uliať, sem tam sa dá povoziť, ale tu treba stále novým prepletať a stále behať. Práve som sa chcel aj spýtať, že ako ste sa dnes na tom ihrisku cítil, čo sa týka pohybu a tak celkovo, také orientácie? Ako dobre, no ale bodaj by som mal viacej trošku loptu a vedel by som s ňou trošku tiež viac a dovoliť si, no ale ináč je to dobre, no som rád, že takto si môžem zahrať. Takže v budúcnosti sa opäť takéto exhibície zúčastnite? Dúfam, že áno. Bude to záležiť na to, ako budem s časom, ale verím tomu, že mi to vyjde. No nedá sa mi aj nespýtať, že či potom nerozmýšľate niekedy tak neskôr aj presedlať na tú futbalovú kariéru, tuto s týmito pánmi, s ktorými ste dnes hral. Tak to asi nie, tak to už je úplne niečo iné, ale snažím sa hrať ešte nejakú tú 7. ligu, tú dedinskú, aby som sa dobre vypotil, hovorím, že prinaučil, zahral si a mal z toho radosť. V prvom semifinále sa stretol Jamir so Sportikou. Zápas výbornej úrovne sa skončil nerozhodne 1-1 a narad prišli penalty, kde sa šťastie priklonilo na stranu Sportiky, ktorá postúpila do finále. Druhé semifinále malo už jednoznačný priebeh. Zapomaris nepripustil žiadnu dramu a s Vanesou si poradil 2-0. Oddychový čas pred ďalšími zápasmi vyplnila výborným vystúpením známa spevačka Dominika Mirgová. V zápase o tretie miesto potvrdil Jamir svoje kvality a porazil Vanessu jednoznačne 3-0. Finále prinieslo Sportike jedinečnú možnosť oplatiť týmu Zapomaris Calcio prehru zo základnej skupiny 3-5. Proti ním stal odhodlaný tým, ktorý si chcel zachovať neporaziteľnosť na turnaji. Tak ako aj predpovedali prognózy, vyrovnaný zápas rozhodovali detaily a tie po taktickej stránke lepšie zvládli hráči Zapomaris a zaslúžene zvíťazili 2-1. Pocity z celkového prvenstva boli len tie najlepšie. Výborné, úžasné. Vidíte, chlapco, všetci sme strašne radi. Pobehali sme si, stratili sme nejaké to kilo, vyhrali sme turnaj bez straty bodu. Čo k tomu dodať, výborne. Bol tento finálový zápas pre vás aj najnáročnejší na turnaj? Tak ono, najnáročnejší. Náročný bol pre nás každý zápas, hlavne čo sa týkalo postupom času, pretože tie nohy boli iba unavenejšie a unavenejšie, takže sme radi, že sme to zvládli, že sa nám to podarilo dotiahnuť do finále a zvládnuť to aj tam. Čo podľa teba rozhodlo o vašom víťazstve v tomto finálovom zápase? Podľa mňa rozhodlo hlavne to, že sme celkom dobre bránili a nehrnuli sme sa tak extra dopredu ako niektoré mužstva. Snažili sme sa to hrať trošku takticky s rozumom a čo si myslím, že nám aj vyšlo. A za akými cieľmi ste vlastne vstupovali do tohto turnaja? Rátali ste, že by ste mohli dať to finále? Tak či sme rátali alebo nie, no, ono, do každého turnaja idete s tým, aby ste skončili čo najlepšie. V prvom rade sme tam išli s tým, aby sme si dobre zahrali. Stretli sme sa tu niektorí chalani, dá sa povedať, že po roku. A toto bol hlavne taký cieľ, stretnúť sa, porozprávať sa a dobre si zahrať hlavne. No a aká bude oslava tohto víťazstva dnes?
Oslava, neviem, to sa musíte spýtať chlapcov. Toto bude skôr také, pôjdeme si sadnúť určite všetci niekde spolu, ale to už je na každom z nich, ako to oslaví. Celý turnaj pozorne sledoval v hľadisku aj známy športový komentátor Ladislav Borbély. A práve jeho sme poprosili o analýzu štefanského turnaja. Myslím si, že v prvom rade treba povedať, že je to veľmi pekná futbalová tradícia, ktorá je tu v Čadci už dlhé roky. A vychádzajme z toho, že aj veľký futbal sa nakoniec hrá na malých plochách. Takže vlastne tá konvergencia k tomuto spôsobu hry je veľmi logická a považujem to za jednu veľmi dobrú formu prípravy aj pre budúcnosť viacerých, aj by som povedal, profesionálnych, poloprofesionálnych mužstiev. Z hľadiska metodiky je to absolútne opodstatnené. A ukázalo sa, že hráči, ktorí prichádzajú z tých veľkých ihrísk, aj keď sú v profesionálnej, poloprofesionálnej polohe, majú čo robiť, pretože tí chalani, čo hrajú tento, špeciálne tento malý futbal, tak je im jasné, je tam iná dynamika pohybu, lepšie vedia narábať s tým prvým kontaktom, pretože sú na to zvyknutí, na ten zúžený, skrátený herný priestor a dosť dobre sa oproti tým hráčom z veľkých hýry vyrovnávajú s tými podmienkami. Takže, ale v každom prípade považujem to za veľmi výhodné zblíženie a taká cesta aj pre tréningový proces, pretože nakoniec aj ten najväčší futbal, najprofesionálnejší futbal dneska už sa hrá na malých ihriskách. Len nie sú vyznačené a sa hýbu po celej hracej ploche. Takže absolútne vidím reálne opodstatnenie organizovať takýto turnaj. A navyše je to taká pekná miestna tradícia, ktorá vlastne pomáha rozšíriť medzi tých mladých ľudí ten futbal. Záverečné slovo bude patriť primátorovi Čace, ktorý stál pri zrode turnaja a odtedy je jeho neodmysliteľnou súčasťou. Tak ja som hrdý na to, že už 23. krát som mohol odovzdať tzv. Putovný pohár nášho štefanského pohára. Je to jedna z najvýznamnejších športovo-kultúrnych podujatí nielen v meste, ale aj na Slovensku, kde do Čace prídu či už slovenskí, alebo aj legionári, ale aj samozrejme z iných štátov futbalisti, aby nám, Čačanom, urobili a Kysučanom radosť. Veľmi sa teším, chcem sa poďakovať všetkým organizátorom a som veľmi rád, že nielen mesto Čac, ale ja som mohol pridať ruku k dielu. Ďakujem pekne.